Dnes večer s Dianou si Sabinou Smolkovou. Dobrý večer. Rado o 6. hodine zaniesol pán Nikola svoju tehotnú ženu do nemocnice. Táto našťastie nezvládla. Odpadla v autobuse a autobusár kvôli stresu a strachu nabúral do polia, kde zabil chránené zviera bobora európskeho. Momentálne sa nachádzame na mieste autobusovej nehody, kde moje slovo zobere pán Ujo Policajt. Autobusár bol pod olejnými látkami a keď uvidel pokusu za zabitie chráneného zvieraťa, prepadol sa pod zem. Nikolas a jeho tehotná manželka boli zavezení do nemocnice. Prečo ste to urobili? Stres, ne, strach. Keby sa vám to stalo, ne, tehotná žena, bože, čo by ste robili? Taky by ste zrazili takého nejakého bobra na ceste, ne? Tak... Chcete nám niečo o tom viac povedať? Tak čo by som vám mal povedať, veď normálne pohodička, každý má z nás nejakého bobra, takého víte co. Boli v autobuse aj iní ľudia? Keď to bus, tak jasne, že tam budú i ľudkovi a iní, ako tehotná žena a Nikola z nejakej. Co ja vám mám platiť 13 000 eur? To co som ja, bilióna nebo co? Autobusák nabúral a manželka sa na mňa nahnevala. Tak sme sa rozišli a uženil som sa s Diankou mojou. A to bolo všetko z nášho štúdia.